Heger s Medzierkou zverejnil, že všetko zlo, ktoré je spôsobené, je práve spôsobené tým, že neočkovaní hazardujú so svojimi životmi a životmi všetkých, ktorí sú navôkol. To znamená, tí môžu za všetko, čo sa deje v krajine. Východňari si to vysvetlili po svojom, povedali si, že jednoducho dajú veľkú motiváciu pre nezaočkovaných. No a aká tá motivácia bude? Tým, že prídete do prevádzok, ktoré mimochodom mali byť zavreté a niektoré už sú zavreté, tak sa rozhodli, by som povedal, ponúknuť vyslovene pre nezaočkovaných, že milí nezaočkovaní, rozhodnite sa správne, choďte sa zaočkovať, lebo my sme tí, ktorí to zaočkovanie podporujeme. A ako bonus od nás dostanete pri preukázaní sa očkovania v tomto najbližšom období, dostanete 10% zľavu na pizzu. Pizzu, dobre počujete, pizzu s ananasom, s olivami, s feferonkou, s klobáskou. Viete čo? A dostanete ešte 10% zľavu na pizzu. Druhý podnikateľ na východnom Slovensku povedal, že dostanete zadarmo masáž, ak sa dáte zaočkovať. Úplne geniálne motivácie, no to priam normálne neviete, čo, z čoho si máte vybrať. To je taká ponuka, ktorá sa neodmieta. Testovací chaos vo vláde, ktorý vidíte, že mal byť zavedený, povinné očkovanie na pracoviskách, ale aj povinné testovanie, a ukazuje sa, že opäť vláda to nezvládla. Čo znamená, že samotná logistika toho procesu, ako sa majú zamestnanci na pracoviskách preukazovať testami, ako majú byť testovaní dvakrát do týždňa, opäť zlyhala, lebo bolo niečo nedomyslené. Ja to prirovnávam k tomu, ako keď sa Matovič, Heger so Sulíkom a možno ešte s niekým stretnú pri jednom okne a povedia si, že poďme skákať von z okna. Nie, nejdeme skákať von z okna. Ale skoč z okna. Nie, neskončím z okna. Skoč, bude sranda. Nie, neskočím. Ty skoč prvý. A keď povedia, dobre, a niekde tam trampolína, tak trampolínu dajú, nájdu si teda dôvod a jednoducho teraz povedia, Matovič povie Hegerovi, skoč ty, bude sranda, natočím si to. Nie, neskočím. Skoč ty, Sulík. Nie, neskočím. Skoč ty, Matovič. Nie, čo ste, chlapi, čo vám prihára na hlavu? Ja, no jasne, že neskončím, čo by som skákal. A čo by som skákal? To len tak som ako, aby bola sranda. No dobre, tak chlapi, tak teda zavrite okno, ideme skákať. No, tak nech skočí niekto druhý. Tak koho tam dáme? No dajme tam občanov. Občanov? Tak poďme ich tam dávať, poďme ich sem dať ako doradu, pred okno a poďme ich vyhadzovať. A poďme si to točiť na video, bude sranda. Toto je testovací chaos, očkovací chaos a všetko, čo táto vláda debilov jednoducho predvádza na Slovensku. Záver z tohto je, ignorujte všetky nariadenia, ignorujte všetky rozhodnutia, ktoré akékoľvek spôsobom sú vynucované. Všetko ignorujte, používajte svoj zdravý rozum, ale rozhodne ignoráciou. Ignoráciou a opovrhovaním tohto, čo táto vláda koná.